Príjemný nedeľný podvečer s tímom obecnej televízie sme pre vás aj dnes pripravili prehľad udalostí v obci Liptovská Teplička. Dnes aj tieto témy. Uctili sme si starších. V obci sa slávila sviatosť birmovania. Obecné zastupiteľstvo a radu školy čakajú zmeny. V obecnom zastupiteľstve opäť dôjde k zmenám. Poslaneckého mandátu sa vzdal Jozef Kupčov. Ako dôvod uviedol pracovné zanepráznenie. Zvolané tak bude zastupiteľstvo, počas ktorého bude vymenovaný nový poslanec, ktorý vo voľbách ostal ako náhradník. Jozef Kupčov bol ako poslanec aj zástupcom v rade školy. Aj na tejto funkcii teda dôjde k zmene. Mimo plánu zasadnutí sa v útorok 24. októbra zišlo na zasadnutí obecné zastupiteľstvo. V programe bolo viacero správ i nové dokumenty. Správu o výchovno-vzdelávacej činnosti základnej školy s materskou školou za školský rok 2016-2017 predniesla riaditeľka školy Elena Macková. Poslanci sa zaoberali aj monitorovacou správou o plnení programového rozpočtu obce za prvý pol rok 2017, konsolidovanou výročnou správou obce za rok 2016. Prístupné sú aj na webe obce. Hodnotilo sa aj finančné vyúčtovanie folklórnych slávnosti, ktoré bolo aj vďaka získaným dotáciám jedným z najlepších. Obec tak doplatila zhruba 300 eur. Odsúhlasený bol aj dodatok k zásadám odmeňovania poslancov a členov komisií a zásady pre vybavovanie sťažností v podmienkach obce. Po uvoľnení nájomného bytu v zdravotnom stredisku bol pridelený novému nájomcovi, ktorý spĺňal podmienky, a to Veronike Mravčákovej. Najbližšie sa poslanci zídu pri menovaní nového poslanca a následne v decembri pri odsúhlasovaní rozpočtu obce a zmien vo všeobecne záväzných nariadeniach. 22. október 2017 sa navždy vrie do pamäti 82 mladým Tepličanom. V tento deň prijali v kostole svätého Jána Krstiteľa v Liptovskej Tepličke od pomocného biskupa monsignora Andreja Imricha sviatosť birmovania. Vyvrcholila tak niekoľkomesiačná príprava na túto sviatosť, na ktorú birmovancov pripravovali lektori. Väčšina prijímajúcich si túto udalosť duchovného života uctila i tradičným krojovým odevom. Krátky záznam z birmovky si môžete pozrieť po správach. Seniori, naši starší, sú ozdobou spoločnosti, podobne ako na jeseň, síce staré, ale krásne farebné lístie stromov. Obdivujeme ho, krášlime si ním domácnosti. Aj takéto slová zneli k starším počas posedenia pri príležitosti Mesiaca úcty k starším 20. októbra v Spoločenskom dome. Okrem príhovoru starostu obce Slavomíra Kopáča odzneli básne v podaní žiačok základnej školy. Pásmo scénok, piesni a básni predviedli starým rodičom aj deti z materskej školy, prvého stupňa základnej školy a školského klubu detí. V programe vystúpil aj hudobník, zberateľ ľudových piesní, hráč na mnohé hudobné nástroje Anton Budinský z Očovej. Starosta Slavomír Kopáč osobne odovzdal tohtoročným jubilantom s okrúhlym výročím blahoželania. Pozvanie prijali aj zástupcovia klubov seniorov zo Svitu Podskalky, Limby Poprad, Hranovnice a Novej Lesnej spolu so starostom Petrom Hricom. Prítomní si odnášali z posedenia aj malý darček. Krajská organizácia cestovného ruchu so sídlom v Prešove predstavila pri príležitosti 5. výročia od svojho vzniku videoprezentáciu Prešovského kraja. Môžete v nej zhliadnuť všetko, čo tento krásny kraj ponúka. V reklame sa objavia aj tradičné remeslá v podaní Tepličanov. Thank you.
8. oktobra sa miestni poľnohospodári a s nimi aj obyvatelia Liptovskej Tepličky poďakovali za úrodu počas slávnostnej svätej omše v miestnom kostole. Nechýbali poďakovania, prosby, obetné dary i z úrody vytvorená výzdoba kostola. Zástupcovia miestneho poľnohospodárskeho družstva sa nielen aktívne zapojili do omše, ale slávnosť vyzdobili aj účasťou v krojoch. 8. októbra mohli dobrovoľní darcovia krvi v zdravotnom stredisku bezplatne odovzdať vzácnu tekutinu, vlastnú krv. Odber zorganizoval miestny spolok Slovenského červeného kríža a mobilná jednotka transfúznej stanice z Popradu. Krv darovalo 14 občanov. Počas októbra boli aktívne organizácie pôsobiace v obci. Zástupcovia miestneho zväzu protifašistických bojovníkov spolu so zástupcami z Popradu sa zúčastnili 6. októbra slávnosti na Dukle, konanej pri príležitosti pripomienky Karpatsko-Dukelskej operácie. Zástupcovia organizácie Street Workoutu súťažili v Rožňave vo vytrvalosti a zdatnosti v súťaže Calisthenics World, prekážkovú dráhu kombinovanú s náročnými cvikmi, šplhmi, preskokmi, s desiatkami opakovaní, zo žien najlepšie zvládla Klaudia Glejdurová, Štefan Kondula sa prebojoval do finále. Ďalšou úspešnou ženou v športe je v poslednom období Daniela Pitoňáková. Zúčastňuje sa v hasičských súťažiach. Prvé miesto získala na súťaži Železný hasič v Poprade a druhé miesto počas 8. ročníka memoriálu Mateje Štefana v Hruškách v Českej republike. Pri hasičoch ešte ostaneme. Tí mali 21. októbra dva výjazdy na taktické cvičenie Hornáckej doliny okrsku číslo 4 do obce Kravany a k prebijaniu kanála na ulice Záhrady. Ruch práce v uliciach obce neutichá ani počas októbra. Pokračujú práce na budovaní kanalizácie, rovnako aj na úprave potoka na ulici Kobyliarky. V časti obce Záhrady sa pracuje na príprave cesty pred asfaltovaním. Dokončené bolo parkovisko pri zdravotnom stredisku. Z prác realizovaných svojpomocne obcov sa prevádzala pokládka elektriny, ktorá osvieti chodník a kríž v miestnom cintoríne. Dokončuje sa oddychová zóna Čierny Grúň, dočasne bude demontované detské ihrisko na ulici Kobyliarky. Na aktivity a udalosti v základnej škole s materskou školou Štefana Nahalku sme sa pozreli prostredníctvom webovej stránky. V dňoch 3. až 18. októbra absolvovali žiaci 3. ročníka základný a žiaci 4. ročníka zdokonaľovací plavecký výcvik v rozsahu 20 vyučovacích hodín. Výcvik prebiehal v krytej plavárni vo Svite v popoludnejších hodinách od 12. do 14. Zúčastnilo sa ho 15 tretiakov a 10 štvrtákov. Piatok 20. októbra absolvovali žiaci 4. A triedy a žiaci 6. A triedy v rámci hudobnej výchovy výchovný koncert s názvom Originálne ukážky hry na archaické hudobné nástroje. Nástroje predvádzal Anton Budinský, hudobník a zberateľ ľudových piesní. Žiaci videli a počuli fujaru, píšťalku, gajdy, panovú flautu, heligónku, pastierský bič, krumbohru a iné. Spolu si aj zaspievali známe slovenské piesne. Koncert bol príjemným spestrením a obohatením vyučovacieho procesu. Podtatranské osvetové stredisko v Poprade organizuje každoročne celoslovenskú súťažnú výstavu výtvarných prác rómskych žiakov pod názvom Rómska paleta. Do tejto výtvarnej súťaže s témou kedysi dávno sa zapojila aj žiačka našej školy Vaneska Pačajová. 13. októbra zavítala do našej školy šermiarsko-divadelná skupina Via Historica, vďaka ktorej mali žiaci 2. stupňa možnosť prežiť na školskom dvore štylizovanú hodinu dejepisu so zameraním na slovenské dejiny. Netradičným, zaujímavým, ale i vtipným spôsobom ich členovia šermiarsko-divadelnej skupiny Via Historica previedli významnými obdobiami slovenských dejín od Slovanov cez turecké nájazdy, stavovské povstania až po osobnosť Ľudovíta Štúra. Žiaci mali možnosť vidieť dobové kostýmy, historické zbrane i šermiarske súboje. Zažitkovou formou sa dozvedeli historické fakty a niektorí boli interaktívne zapojení aj priamo do programu.
3. októbra zavítali medzi žiakov 2. ročníka včelári pani Mária Ďurášová a pán Jozef Brezina, predseda Slovenského zväzu včelárov v Spišskom Bystrom. Druhákom prostredníctvom prezentácie na interaktívnej tabuli priblížili spôsob života včiel, opísali včeliu rodinu a starostlivosť o včeli. So sebou priniesli veľa predmetov, ktoré patria k včelárskému remeslu. Žiaci mohli v úli so sklenenou stenou pozorovať včely, prezreli si včelie produkty, peľ, med, vosk, propolis, vyskúšali si ochranné odevy. Príjemným spestrením besedy bola aj ochutnávka oplátok s medom. Podujatie prispelo k názornému obohateniu učiva prvovky o spoločenstve včiel. Pozrieme sa ešte na trávniky. Darilo sa najmenším futbalistom, ktorí súťažia v zmenenej skupine U10 na U11. Turnaj sa konal v Poprade Veľkej, Liptovská Teplička zdolala Vikartovce 3-1, po goloch Mareka Glejduru, Matúša Milana, Viliama Pitoňáka. Druhýkrát zdolala Liptovská Teplička Vernár 16-1, po goloch Jana Fendeka 7-krát, Viliama Pitoňáka 5-krát, Matúša Milana 3-krát, Petra Nahalku 1-krát. Liptovská Teplička remizovala so Spišským Bystrým 3-3. Góly dal Boris Koreň, Peter Nahalka a Michal Vernarec. Ačko zdolalo obecný športový klub Spišský štvrtok 15. októbra 2-0 po góloch Petra Biacovského a Mateja Bulavu. 22. októbra podľahli Vikartovciam 1-0 po 12. kole sú na 12. priečke tabuľky. Žiaci 21. októbra zdolali Vrbov 1-2 po góloch Kopačky, Mareka Smolára a Martina Fendeka. Tabuľke im patrí 9. miesto. 4. novembra 2017 v sobotu od 7. hodiny do 22. prebehnú voľby do orgánov Prešovského samosprávneho kraja. Rozhodnúť o tom, kto bude rozhodovať o smerovaní kraja, môžete aj vy. Volebné okrsky a volebné miestnosti sú rovnaké ako pri posledných voľbách. V budove starej školy je okrsok pre ulice Teplická, Pilisko, Rástocká, Kufajka, Záhrady, Horárne a Zaglinku. Zasadačka v budove obecného úradu je okrskom pre ulice Podubo, Potočná, Na Jarku, Bory, Úzka, ulica Štefana Garaja, Kobyliarky, ulica Štefana Nahalku, Uhlárová, Drevárska a Koliesko. Ako to prebieha? Volič je povinný po príchode do volebnej miestnosti preukázať okrskovej volebnej komisii svoju totožnosť predložením občianskeho preukazu alebo dokladu o pobyte pre cudzinca. Potom okrsková volebná komisia zakružkuje poradové číslo voliča v zozname voličov a vydá voličovi dva hlasovacie lístky pre voľby do zastupiteľstva a pre voľby predsedu samosprávneho kraja a prázdnu obálku. Prevzatie hlasovacích lístkov a obálky potvrdí volič v zozname voličov vlastnoručným podpisom. Každý volič sa musí pred hlasovaním odobrať do osobitného priestoru za plentu. Na hlasovacom lístku pre voľby do zastupiteľstva môže volič zakružkovať najviac toľko poradových čísiel kandidátov, koľko poslancov má byť v príslušnom volebnom obvode zvolených 8. Na hlasovacom lístku pre voľby predsedu môže volič zakružkovať poradové číslo len jedného kandidáta. Volič vloží do obálky jeden hlasovací lístok pre voľby do zastupiteľstva a jeden hlasovací lístok pre voľby predsedu samosprávneho kraja. Po opustení osobitného priestoru určeného na úpravu hlasovacích lístkov vloží obálku do volebnej schránky. Zaregistrovaných je 75 kandidátov za poslancov, medzi nimi aj traja z Liptovskej Tepličky. Na záver ešte oznám. Obvodné oddelenie policajného zboru vo Svite bolo presťahované do nových priestorov oproti Mestskému úradu vo Svite. To bola na dnes posledná správa. Prajeme vám ešte príjemný večer. Dovidenia.